Ahoj, deti. Dnes mám deň na korčuliach. Kde mám korčule? No predsa na nohách. Oranžové. Pekný deň, kamarátky. Jasné, že mám okuliare. Ale skôr na ozdobu. Ako na ochranu proti slniečku. No, už som z toho korčulovania unavená. Korčule dáme dole. Položíme ich na lavičku. To je lavička. Ja nebudem oddychovať. Ukážem vám, čo pekné som pre vás pripravila. Asi ste zvedaví, čo je toto. Lavičku už poznáte a na nej sú korčule. A toto je poštová schránka. Do nej môžeme hádzať dopisy. Zavrieme. Tu mám krásny predajný stojan, lebo to zado mnou je malý stánok. Mám tu slnečné okuliare, kvietky, slnečné okuliare, kvietky. Aj sa točí. A teraz to najväčšie. Poštový stánok. Aby sme nezabudli, kedy máme otvoriť a zatvoriť. Na čas. Vždy na čas. Peniaze sú dôležité, keď nakupujeme a predávame. Lízatko. Noviny. Čo je dnes nové vo svete? A tuto máme časopisy a obálky, keby ste niekomu chceli napísať list. A potom ho môžete hodiť do schránky. Zas mi padli vlásky. To sa dievčatkám z Lego Friends niekedy vstáva. A naozaj, ešte hodím list. Niekedy som nečikovná. Šup. A predstavím sa vám. Volám sa Ema. E-M-M-A. Ema. Sedím na lavičke s lízatkom a korčulami. Ema. A toto je môj stánok. Takže ešte raz dokončíme jeho obhliadku. Tu mám rôzne nádoby, džúsiky, kvetinky. Tuto máme stojany na časopisy, na noviny a tuto sa môžem postaviť ja. Ahoj, milé deti. Prajem vám pekný deň. Ešte niečo dôležité. Lego 410 98. Lego Friends. Ema a jej stánok. Alebo Ema predáva. Korčuluje a posiela poštu.